Pohyb je pre ľudí prirodzený, hlavne deti sa do neho nemusia nútiť. Veľa sa hýbu, skáču, lezú na preliesky a prekonávajú rôzne prekážky. Práve to u detí podporuje Popračan Tomáš Maník. Organizuje parkurové tábory a kurzy, na ktorých sa rozvíjajú ich superschopnosti. Máte doma dieťa, ktoré neobsedí na jednom mieste, tak nie ste jediný. V parkurovom dennom tábore sa ich stretlo 30. Keď som ešte nechodil ja na tábory, alebo na tréningy, ja som ešte chodil vonku s kamarátmi na posilovacie ihrisko a tam som robil také tie preskoky, kong, dež a také veci. Mám 7 rokov, od malička ma už to bavilo. Veľa som na prelesky chodil a ani neviem, kedy som sa naučil salto vpred. Teraz môžu deti rozvíjať svoje schopnosti pod dohľadom trénerov. Pre tie deti je ten pohyb veľmi prirodzený, čiže my doslova rozvíjame iba to, čo ich baví. A snažíme sa to usmerniť takým správnym spôsobom, aby to nerobili kdesi, kde ešte hrozí eventuálne nejaké zranenie alebo nejaké nebezpečenstvo. Viem stojku, kotu vpred, kotu vzad, parakotu, salto vpred, beko viem tak, že mi tréner pomáha. Viem, že vy keď ste boli malý parkour, ešte nebol, keď ste už vyrastli, vznikol parkour. A viditeľne baví aj dievčatá. Je atraktívny, populárny a rozšírený medzi mladými ľuďmi. Oni to často vidia v telke a vidia rôznych youtuberov, ktorí sú veľmi populárni na Slovensku a v Čechách, čiže všetci to chcú, ale tí rodičia ich, myslím si, že v tom trošku sa snažia možno brzdiť v niektorých momentoch, keď vidia, že to skúšajú v neúplne bezpečných podmienkách na ihriskách. Žinienky a mäkké prekážky dodávajú deťom odvahu a hlavne sú bezpečným miestom, kde môžu skúšať rôzne akrobatické cviky. Toto, čo som sa chcel najviac naučiť, to bolo backflip, no teraz to už viem, to je ten salto dozadu. Poradil mi tréner, že čo mám robiť, napríklad skoky, chodím sa dozadu. Naučil som sa stojku na hlave, chodiť viac na rukách, naučil, mám tu veľa kamarátov, je to proste super, samé hry dobré, tréneri sú dobrí. A je to troška spojené aj s gymnastikou. Aj so sebaobranou, lebo sebaobrana je dôležitejšia. Lebo tam, keby ťa niekto chcel niekde zobrať, môže sa brániť. Takže aj v tejto oblasti sa deti niečomu priučili a boli aj na lezeckej stene. Každý deň bol aktivitami naplnený. Len tréningom sa totiž môžu posúvať ďalej, aby naplno využili svoje superschopnosti. Superschopnosti to je vlastne tréning, ktorý som zostavil na základe cvičení alebo pohybových zručností, o ktorých si myslím, že pridávajú takú čo najväčšiu možnú hodnotu do čo sa týka fyzického rozvoja a zároveň zdravia. Na veku vôbec nezáleží. Posúvať svoje hranice môžu aj dospelí. Čiže to môže robiť každý. Odkedy začne objavovať svet a život okolo, od tých prvých výsov alebo nejakých vystúpení na nejakú lavicu alebo na nejaký gauč, až po dospelých a starších, ktorí chcú jednoducho, úplne jednoducho prekročiť napríklad nejaký potok, preskočiť ho alebo vyskočiť na nejaký kameň, vyliezť na strom. Čiže ono je to všade okolo, len ten názov vznikol až neskôr. Tréningy v tomto štýle budú prebiehať aj od septembra. Telocvičňa na cirkevnej škole bude k dispozícii každé popoludnie, stačí si len vybrať dni.